No fili ideme. A no tria Filip, nie sú? No tria nie sú, sú iba dua a skvady. Ale boli aj tria však. Tria neboli tria, tam boli iba dua a skvady. Nie, boli no to iba... sa mi snívalo, kámo, tak kdež p***u. Vymením ruky s pravou, s ľavou a tak budem hrať, kámo. Čo? Tak poďme tie novú fili, no, skúsime. No, zasekol som sa. Kde? Ty tam máš preliesky? Mám oné. Tento, jak sa to volá, Huncuta tu mám, to je taký detský rezort, kde vieš preliesky robiť. Detský rezort, také. Páču backstage, ba, because he's hungry. Hungry? Because he's hungry. Aj, kámo. Kámo, ja ti hovorím, že budem maturovať a im začnem volať po maďarsky skrietať na milom. O videokoňho nagyon finom želüt 2-3 nappal. Áno, čo je za malú mapu? To, však toto sú reloady. Ja viem, že ty nie si pravý Fortnite. Ja, to je oný. No, Resurgence, áno. Chápem. Počkaj, tu je lama? Áno, to je lama. To som ja. T-Fuse Nikol spotoval lami na 200 km. Čak to ja som taký aha, dobrý, čo mám taktikál na shotguna, ktorú som nezobral. Ja akože som išiel preč od vás, lebo lamu som bral, takže ja zoberiem ešte pár čestiek a idem tam. Tu vedľa v dome, čo? Ten čo? Aha, ja je dobrý. Potom tu máme inak akože snipe za 3, 2, 1 dostaj kríček, tak nie, lebo zašiel za kamo, neviem čo, 3, 2, 1, bum. Ja, dobra. Však jemu som to strelil pred oči, chudák musel ísť k ručnému potom. No a teraz kvôli mi dostal skoliózu. 14 dobili, pekne. Ďalší, pred nami. Pred nami, po reakciu dostaj oni. Poď, foodbox, no dobré, pekný krek. Mŕtvý! Áno, tá Hammer Assault je jak dobrá. Hammer Assault je dosť dobrá, akože to je asi najlepšia rifleka. Pušujem ho. Krek. Fullbox, mŕtvy a ešte last niekde, nice. Odletí niekto ďalší, dostal crack. Za strome, dobrá, aha, on je dead, jaj, dobrá. Ja už nemám shockwavy, chlapci, musí na mňa počkať, ja som pomalý. Jo, to je ten, ktorý vôbec nevie, čo má robiť, chudák. Prepáč, ale dead. Ďalšie crashpady, nice. Nie, ničia crashpady. Dobre, tam počujem fight, tilted, poďme rýchlo. Tu počujem niekoho ďalšieho, wait tam na kopci, dostane snaž do 3, 2, 1, boom. Ja sa už k tomu radšej nebudem vyjadrovať. Dobeku mi ešte ďalší, počkať, wait. Snipe, crack. 250, crack count, ktorý má oný, recall count. 13 dobielých. Knock. Mŕtvy. Nice, koľko máme kilo? 8. No, dobrá, môže byť. To dáme takých 25, dúfam túto hru. Rocket launcher, keby ste niekto chceli. 29 white, 43 dead. 3, 2, 1, snipe, BOOM! A nič, tu sú niekde, ale ja neviem, tu je všetko ich, ale neviem. Ja, oni tuto dole sú asi dosť pravdepodobne. Ukáž to, celé 3 u mňa. Neviem, to sú všade. Tak mám jedného. Hopa. Hopa! Všade iba kroky. Celá sklada, jo, tiež všade iba kroky, dosť tu mňa. 24, tak. Crack. Dead. Pekne, dám. To je v tomto kamióne. Kamióne, ukáž. Viete ma niekto dvihnúť. 54 dead mám ho. Jo, idem. Ďalší ešte. Aj on uteká. Hovor keby išiel, ke? Jo, on uteká tiež. Tuto sú nejaké miníčka u mňa, ale to máš no. 3, 2, 1, BOOM! Tak, dobré. Dead mám jedného. Nie, podo... Neviem. Mám stenu. Dead, ďalšie tu ešte, let's go, let's go, let's go, let's go. Reloadujem si, dostal som strašne, ty kokos. Dám si, chill kek. 40 som hlava, jedno mám potom posledný crash pad. Uteká stále ten jeden. Stále uteká, okej. Asi nás budú pušovať, lebo toto vidím blízko kroky. Ukáž to? Jo, predo mi. 32 crack, to byli. Jedno má v zóne. Skúsim snipe, 3, 2, 1. 30, 80 má jedno, ten dead. Nice, pekne. Potom už nebudú rebooty, pozor na to. Nice, berám rýchlo drop a potom idem za tebou. Dobre, let's go, dohealujem sa. 32, crack do bielých. Dead mám jedného. Kde si kámo? Tu bol niekde v zóne ešte stále. No tam. Hej, tu bol. Jo, 31 white. Jedno má. Nemám, ale možno nám z toho dropu padlo niečo. Crack, dead. 40 minus. Jo, 32 white, dead. Možno ešte tu tieto česky. Tu máš tento automat na healy. Sniper. Dostal? Pekne, poď, push. Idem, len nemám movement. Tu sú ďalší, ide ho resnúť pravdepodobne. Resujú podľa mňa to. Ja si tiež myslím, že ho resujú. Dead jeden. Pekne. Dva sú tu mŕtvi. Lock? Á. Pekne, dorazený obidva. Tu máte legendárnu taktikálku, aha to je. Na mňa. Má jedno, má fucking jedno. Dead, dobrá. Hulk beží ony, Avenger si myslí, že? Avenger. Dead. Jeden sa healí a jeden je tu. Dostal dvakrát 32. Strašný. Poď sem, kamo, zomri, on má jedno. Mám stenu. Mŕtvy, dorazený. Let's go. Nice, dobrá hra. Aj keď no, botov sme tu mali trošičku, ale môže byť. Asi títo poslední boli, že... títo poslední boli možno takí, že trošku nejakí hráči to boli. Uvidíte, dostaneme Silver 2. Silver 2, ty poviem, malú bronz 1. No, tiež si myslím, no bronz zase nie, dobre sme to hrali. Ukáž to. No, Silver 3. Zase Pleasant, proste, to je najlepšia lokácia na reloady. Jeden má jedno v tomto tvojom dome. Aha, jaj, oni sú tu viacerí v tom dome. Respawnujem si rýchlo. A nebudú tu, že podo mnou sú. Jo, tam sú pod tebou. Tu je u mňa niekto. Nie, on bude mať všetko už. Dead, ježiš, ja som veľký frajer. Pomôcť, ja nemám hýly. Dobre, ja som mŕtvy. Hopa, ja. Čau kámo, čau, už sa neuvidíme. Uj, ušiel som s jedinými hápkami. A už po mne týpeček šúti. Nie, nechaj ma na pokoji, ja mám jedno. 8 dostal do shieldov, 57. A dám poverem nejaký loot a bežím ti. Mŕtvy, idem. A bol som. Som tu. To čo mi dáva shot? Crack.
Dead. Vidím. Dead. Tu je. Kovne. Dead. 30 biele. 27 biele. Neviem ho trafiť. Poď sem, kámo. Uteka preč. Dead. Na mne. Pri tebe, pri tebe. 23 white. Oh, ale zase tento. Poď sem. Tento ma zabil dva krávy. Jo, tento ťa zabil zase, no. Poď, mám ťa, mám ťa, mám ťa. 27, mám jedno. Dobre. Nok. Nice, o ďalší ide, hore, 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 27 white. Hore, no. 27 white ďalších, nice, pekne. Idem sa pozrieť tam k tým trom šestkám, čo sú, lebo nič nemám naozaj. Dostal 40, mŕtvy, pekne. Nemáš nejaký metky tuto? Jo, let's go. Dostal crack, mŕtvy, a ďalší ušiel preč s crashpadom. Kde si, kámo, tu je u mňa. 50 shieldy, crack. No, nemám náboje, dobrá. Všetky crashpady som vyvejistil na teba. 100. Mŕtvy, jaj, takýto si. 30, jedna, dead, to už je iba 9 ľudí. O, dostal som. 45, dead, hlava. Snažím si prebrať haj, išli len preč s crash, nie s crashpadom, s týmto šupievom. Nevystrieľa. Crack, nie. Dobre, ja som po ňom chcel vystrieľať, mal som buildy v ruke, tak som ho nakreslil. Si ho pekne odradila spolo do mňa, dobre, ale ma pušťujú. Čo robia? Neviem, ale ako spamujú ma dobre. Preč? No som mŕtvy. Zoberieme 1-2 dropy a máme naspäť ten loot. Aha. Aha. Wow. Tak nič. Dobre. Tak nič. Tak nič, no to akože bolo šťastie, že Adam sa raz spawnul, ale dostal tiež. Mula matra, som let, pušuj ma. Škoda si ho vyspomal skoro. No ukáž, koľko dostane percent, akože rankup to bude podľa mňa. Aha. Ja aj tak som dostal, že plus 29. Hovorím, že sa budem musieť naučiť, že ako fungujú túto tieto percentá, lebo keď dáš 30 kilovku v klasických duách, tak dostaneš triple rank up normálne, ale túto dostaneš pár percent iba do plusu asi. Podľa mňa podľa kilov, to je podľa mňa tak dané ako... Asi, hej, asi. Point format duo reloadov. Pozri sa na tohto John Ticka. John Tick ma veľmi bije a myslí si, že Sigma skibí the toilet, ale my ho vyfajtíme. Som si myslel, že tento, keď povie, že vstáva, tak vstáva, nie, že keď povie, že vstáva, tak postel vkladá. Potom... Ja viem, ale však, ja som si prečítal ešte turčín poničana, takže pohode. Dobre, mám pištolku zelenú, lebo super, dobrá hra. Ja mám brtačku. Jaj, 23 dobielých. Ja som mŕtvý, ešte dobe kom ide. Prosím rýchlo, sa potrebujem zaboxovať, alebo si aspoň popnúť medkit. Ďakujem, Fortnite. Ja nemám vlastne shotgunu, to som zabudol. Dostal? Mŕtvy, pieminičko, dead, nie, dead, kámo. Len ti jeden. Piška ready! Crack! Dead! 22? Ale koľko vás tu je? Jeden má crack. Nice, idem na high, počkať, takto. Hopa, hopa, ikonik! Nepúšuj ma. Ježiš, ty si mi tu celý ľud nehal. Ďakujem, ľúbim ťa. U mňa! Dead! Tu čo bolo? Piem biga. Tuto, to je kominár. Kominár! Za komínom kempy. No, aby ty si nebol mŕtvý na ten komín. Jo. Dostal, jaj? Ja. Dead, to čo dáva za damage tá shotguna, to je ja insane. Ja som si baitel vlastne. Hej, hej, však jo. Chudák má proste one modrú pampu a dáva lepšie damage ako ja. Čau. Dobre, to vážne ťa toto zabilo, Adam, hej. Zatancuj mu. To ťa toto zabilo, mi chceš povedať. To fakt akože. Hey. A tento čo tu stojí na mieste, bum, hlava dead. Idem, že práve teraz sa ho squad vyfajtiť som počul. Ja nemám one, ja som gečko. Crack, vlastne. Mŕtvy. Ten sa postavil na smieť, aká tam stojí, ty si veľký frajer, mŕtvy. Neviem, jaj, ja som prišiel na typka, crack. Ty si v 80-tom ešte, počkaj, až tam bežím. Nie, taktikálka, zelená dáva na 150. Dead. Dead. Vôbec nikto tu nevie hra. Aha. Jaj? Nič sa nepovedal. Ja sa rýchlo rebootnem, ešte sa pôjdem nalúčiť. Chlapci, ja mám že 18, nie, 12 kilov, sorry. Dobre, som mŕtvy. Rýchlo reboot. Epická autoshotgun, aspoň niečo. Neblokuj ma, kámo, tak ty si v rinde. 30 white? No, dobrá. Čaute chlapci, tak čaute, dovi, jaj, aha, tak ty si frajer, on mi proste prišiel dať loot, že prečo ne, dík, jaj, čau, inak, jaj, 34, dobrý demiž dala tá shotguna, inak ako, áno, inak ako nie. Hovorím. No ukáž, dostal som plus, no celkom akože dosť môže byť. Prosím, ja už sem ranka, dajme ešte jednu, mňa to celkom baví tieto ranked reloady, je to celkom fight, mám gold jednotku, let's go. Ako, mňa to tiež viac baví ako normálny Battle Royale.